Po mesiaci sme tu znova s reláciou Energetika. Vítajte pri jej sledovaní. Vráťme sa ešte raz na veľtrhy Koneko a Ratio Energia. Zaujalo nás riešenie, ktoré nejde na úkor obytného priestoru. Naopak, namiesto izolačnej vrstvy hrubej 30 až 40 cm stačia 3 cm. A netrápia nás pritom ani vlhké steny. To znamená, pokud chce stavebník uspořit místo v domě, tak se mu vyplatí, pokud si postaví třeba jenom úzké stěny, které vydrží tu nosnost těch stěn a zateplí to tímhletím tenkým materiálem. Ten materiál na stěny je difúzní, to znamená je paropropustný, odebírá vlhkost ze zdí a přenáší je do větrané mezery, odkud je ta vlhkost odváděna pryč. Teďka máme v Leopoldově pasivní dům, kde uživatel má spotřebu 6,3 kWh na metr čtvereční rok, takže se prakticky blížíme nulovému standardu, nulový dům. Tenhle ten pasivní dům je na Slovensku není jediný, máme zde spoustu staveb, spoustu střech a fasád. Tady je třeba vidět fasáda v Liberci, která je asi 3000 metrů, takže proto bych doporučil izolaci, která je paropropustná, je tenká a má účinek jako 40 cm jinačí izolace, běžné. Lepšie je raz vidieť, ako 100-krát počuť. A tak sa teraz vyberieme na miesto činu, do Leopoldova, kde sa už býva, ale zároveň za pochodu finišuje s dostavbou pasívneho domu. Srdce pasívneho domu bije v tejto technickej miestnosti. Slnečné kolektory, ktoré zohrievajú vodu v tejto nádrži. Je tu 750 litrov vody, ktorú v lete bez problémov do obeda zohrejú tie kolektory na 92 stupňov. Rekuperačná jednotka, ktorá zabezpečuje výmenu vzduchu 24 hodín v dome bez tepelných strát. rozvody na kúrenie. Teplá voda ide do stien. Steny pasívneho domu musia stať na pozemku orientovanom na juh, aby sa využili pasívne solárne zisky. Treba kvalitnej izolácie. Teraz sú na trhu novinka reflexné izolácie, ktoré spĺňajú aj pri malých hrúbkach tieto požiadavky na pasívny dom. Potom je tam treba v tom dome zabezpečiť dostatočnú akumulačnú vrstvu, kde sa môže tá energia získaná zo slnka uskladniť na obdobie, keď slnko nesvieti alebo keď je chladnejšie. V tomto dome je to zabezpečené hlinenými omietkami a výplnou v stenách surovou tehlou. Sú tu proste v stenách použité panely, ktoré sú zo slamy. Konštrukcia je drevená a ešte strecha bude vegetačná, keď sa dokončí úplne dom. Bude zazelenaná rastlinami. Príliš sporovlivým však ruže na streche pasívneho domu nerozkvitnú. Môžu ich odradiť aj náklady na reflexnú izoláciu. Je to dražší asi o 30 až 50% podle toho, na jakou aplikaci to chceme uplatnit. Pokud se bavíme jako dřív o těch fasádách, tak nesporná výhoda spočívá v tom, že tento materiál je difúzně otevřený, to znamená vysušuje zdi. A když nalepíte nějaký další materiál, jako je třeba polystyren, minerální vlna, zaděláte to omítkou, tak toto omítkou zavřete. Díky tomu, že tady máte lupotern, který je otevřený, a tady je deska na mezeře, vysušujete zeď, nebo ta pára proniká lupotermem a dochází k úniku přes tu odvětranou mezeru, přes tu desku. To je největší důvod, proč tyhle materiály se vyplatí, protože to máte na pořád. A druhá věc je trvanlivost, životnost. Po 100 letech umělého testování jsme změřili vlastnosti a byly pouze o 2% horší než před tímto testem. To znamená, my dáváme jako jediný výrobek na trhu má 20letou záruku na funkci, že 20 let garantujeme naprosto stejné izolační vlastnosti. Investícia do pasívneho domu je návratná. Majiteľ v Leopoldove skrátil vykurovaciu sezónu na december, január a február. Tento rok už od polovice februára je ohrev teplej vody aj kúrenie odstavené. Všetko zabezpečuje slnko. A práve závislosť na slnku patrí k slabinám pasívneho domu. A to býva u nás najmä cez zimu dosť zubaté. Keď cez zimu nesvieti slnko, nie sú ani solárne zisky a nie je z čoho to teplo ako brať.
Keby svietilo slnko každý druhý deň, povedzme aj cez zimu, tak to kúrenie vôbec neriešim. Ako sme povedali, je to aj zásluhou vynikajúcej izolácie pasívneho domu. Pokud vezmu, že tento materiál srovnám s materiálem, který má standardní dneska dům, to znamená 20 cm ve stropě a 15 cm na fasádě polystyrenu, tak tady je návratnost dvakrát rychlejší, protože mám tím pádem 35 cm tam i tam a ten únik tepla je tam prakticky minimální. A to ešte vývojári v bitke s cenami energií nepovedali posledné slovo. Vyvíjíme v současné době materiál, který není postaven na hliníku, ale na vrstvě stříbra. Tento odrazový materiál odráží zhruba 95% veškerého sálového tepla. To stříbrné, které bude nahrazovat tento materiál, i tento materiál bude odrážet 99,8%. To znamená prakticky 100% veškerého tepla se odrazí zpět a ta účinnost by tím pádem mohla být ještě vyšší, respektive levnější, protože použijeme tím pádem méně vrstev. Čo teda investícia do pasívneho domu prináša? Človek sa nemusí tak stresovať, že nebude mať na tú hypotéku. Prevádzka tohoto domu vlastne mesačne vyjde na nejakých 64 eur. To sú všetky prevádzkové náklady, ktoré ten dom vyžaduje. A poďme ešte raz do Leopoldova, tento raz po dobrú radu, lebo ako sa vraví, nakupujte u odborníkov. Majiteľ pasívneho domu má odskúšané, že zatepľovanie nemusí byť len výsadou vonkajšej fasády. Nie, tu nás sa zateplovalo z vnútornej strany domu. A keďže je tá izolácia tenká, tak to neubralo z toho bytného priestoru. Klasické izolácie majú jeden problém, čo sa týka minerálnych vln. Musí tam byť 100% prevedená parozábrana. Ak je tam niekde porušená, skondenzuje tam veľké množstvo vody cez zimu a za pár rokov sa tá izolácia stáva nefunkčná. Polystyrén, to je dobrá izolácia, ale musí byť v dostatočných hrúbkach, čo zbytočne zväčšuje steny a znižuje ako priestor na bývanie. Takže ja som použil reflexnú izoláciu, ktorá v hrúbke 3 cm nahradí klasickú izoláciu, ktorá je hruba 25-30 cm, 40 Záleží na tom, aké sú rozdiely teplot vnútri a vonku. Čím je ten rozdiel teplot vonku a vnútri väčší, tým väčšie je sálanie a tým viacej tie reflexné vrstvy odrazia toho tepla naspäť. Väčšina z nás nemá ani na kúpu bytu v novostavbe. A tak dobrou voľbou je kúpa staršieho bytu v obnovenej bytovke. Ako išli na to v Piešťanoch, o tom vám povieme o mesiac. Zatiaľ dovidenia. Keďže ten obvodový plášť toho bytového domu bol v dosť zlom stave, tak prvotný taký impuls bola tá záchrana toho obvodového plášťa. A druhý taký impuls bol asi ušetrenie nejakých vykurovacích prostriedkov, alebo teda prostriedkov na kúrenie, teda celková úspora nejaká energii.